po dlhšej dobe zdravím všetkých našich podporovateľov, sponzorov, dárcov, všetkých dobrých ľudí, ktorí sledujú príbehy zo stránky Predobro.sk. Pripravili sme pre vás darovačku. Takže spoločnosť Unilever ako jeden z našich veľkých sponzorov podarovala takéto pekné kofričky, ktoré obsahujú 4 výrobky. Tam v tej našej darovačke teda presne máte, čo to tam je, nejaký peeling, nejaký krémik, krém na ruky a deodorant také pekné balenie. Ale všimla som si, že vlastne ste nepochopili, čo máte sdielať, aj keď je to tam napísané. Takže znova si pozrite tú darovačku, že teda aj veľké firmy a sponzory sledujú naše aktivity a v snahe pomôcť nášmu projektu pre dobro. Spoločnosť Unilever darovala nášmu OZK Neziskový svet, desiatky kozmetických kufríkov, ktoré môžeme odovzdať dobrým ľuďom, ktorí sledujú a zdieľajú naše príspevky, životné príbehy chorých ľudí a pomáhajú tak šíriť dobro. Zdieľajte a možno práve na vás tu čaká tento kozmetický kufrík obsahujúci exfotografie. Telový peeling, krém na ruky, sprchový gel, antirespirant. Dobro sa dobrom opláca. Do komentárov napíšte, prosím, sdielam, aby sme vedeli, že sdielate. A potom samozrejme sdielate či už na vašom profile alebo v rôznych skupinách vlastne príbehy a všetko zo stránky Predobro, čiže keď si tu kliknete na stránku Predobro, preto tam máte ten odkaz, tak sa vám ukáže naša stránka. Toto je na počítači. Za chvíľočku vám ukážem aj, čo sa vám ukáže teda na vašich mobilných telefónoch. Ale keď prídete na tú našu stránku, tak tam si môžete prečítať úvod, niečo o nás. Najčastejšie otázky ešte len teraz spracúvávame. Sú tu príbehy koordinátoriek, reportáže. Takže boli by sme radi, ak by ste sdielali reportáže takto sa vám otvoria vlastne reportáže a môžete si prečítať, komu pomáhame, vlastne čo, kde o nás napísali alebo aká reportáž o nás bola. A môžete zdieľať reportáže. Alebo ďalej, ako pomáhame. A tam sú životné príbehy. Kliknite si na životné príbehy. a otvoria sa vám životné príbehy zasa tých ľudí, ktorým pomáhame, ako pomáhame. Samozrejme, boli sme aj vďaka darom dobrých ľudí pomôcť aj postihnutej Morave. A nemáme stovky príbehov, lebo my sme malá organizácia, takže momentálne nie je v našich možnostiach pomáhať viacerým ľuďom, ako tu máme. No vždy niekto pribudne. A potom si teda vyberiete aj v tom, ako pomáhame. Pozriete sa na tie životné príbehy. Ak si vyberiete, poviem napríklad Gabinku, pretože o Gabike máme aj veľa reportáží, aj články. Tak. A teraz urobíte kopírovanie. To si skopírujete. Ops. Takže dáte si kopírovať. Vrátite sa na vašu stránku. Teraz u mňa to nepôjde, pretože ja mám zablokovaný účet lebo som použila také slovo, ktoré sa tam nepoužíva údajne na FB. Slovičko psychopat. Čiže FB si to vyhodnotilo po svojom, lebo pozná asi len jedného psychopata. Takže som zablokovaná teraz na 7 dní. Tak ja vám len ukážem, že keď prejdem proste do svojho profilu a tak tuto... Si dám teda sem kliknem kopírovať. Tu už som na jednom videjku to ukazovala, takže tu dáme kopírovať dáme sem dáme teda prilepiť nekopírovať. A ono sa vám to takto otvorí sem ešte môžete vložiť nejakú fotečku ja keď si tu pozriem fotky. Tam si tam treba z gabinka. Tu si dáme gabinka, reportáž, ako bola odsúdená na smrť. Tu si otvorím a už mi to tu dá vlastne aj fotku gabiky. Čiže aj vy si môžete tak pozrieť nejaké tie fotečky. A, a tu už mi to hlási, že som zablokovaná, jasné. Takže vydúfam, dúfam zablokovaní nie ste a pomôžete nám s dielaním príspevkov, aby sa veľa ľudí dozvedelo o týchto našich chránencoch, ako sme ich nazvali, ľuďom, ktorým jednoducho pomáhame. Takže takéto je to jednoduché, potom vám to ukážem aj na telefóne, ako si to nájdete, ale v podstate, ak si dáte stránku www.predobro, už mi niekto volá. Takže ak si nájdete stránku www.predobro.sk podľa toho, ako som vám tam dala aj ten odkaz, tak z toho môžete sdielať. Ďakujem krásne, dovidenia.